Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dneska by som sa chcel len na takú drobnosť zamerať, ako je vlastne popruh na nosenie zvaračky. Takto je to dosť krátke vlastne na pleco. Takto to už vlastne na pleco vyhovuje. Ale chýba mi tu stále mádlo. Tuto keď to chytíme, tak nám to celé ujde. Tak ma napadlo použiť vlastne len takéto maličké svorky. Môžeme to nájsť niekde na starých rúbsakoch, alebo na starých ladvinkách, alebo takýchto kapsičkách, kde sú takéto popruhy, alebo ja neviem, syntetické takéto pasy. Napadlo ma to z toho dôvodu, že keď to máme napríklad tú zvaračku na stole, alebo pod stolíkom, potrebujeme to len kúsok presunúť, musíme to takto chytať za tú celú skriňu, je to také nechalabné, aspoň z môjho pohľadu. Tak ma napadlo, že si to trošku zmením, trošičku hlavne použijem zmršťovacú bužírku, ktorú chcem vlastne natiahnuť na ten pás, a tu použijem vlastne tieto svorky z jednej z druhej strany, alebo jak by som to nazval, ukazoval som to, a aby to bolo také pevnejšie, chcel by som tú zmršťovacú bužírku nahriať, aby sa vlastne vytvárovala, tak tam vlastne chcem ešte vložiť takto kúsok pásik plechu, ktorý je zhruba široký asi jak ten pásik, toto je 25 mm, dnes sa to nechcelo nejako merať, zobral som pravý, to má 28 mm a vlastne keď to zatávim, tak si môžem vytvárovať ručku ako chcem, bude dokonca izolovaná, tam by nemal mať nikto k tomu nejaké výhrady, a tú zmršťovaciu bužírku dám len o kúsok dlhšiu, asi o pol centimetra na každej strane, aby ona vlastne zavrela tie okraje toho plechu. Na tom plechu, neviem či to je vidieť, tam som vlastne len ustrihol nožnicami tie rožky, aby vlastne sa to nejak nepredralo alebo nechytilo to nejaký kontakt cez tú ranu. Jak by som to chcel spraviť? Najprv to bolo jednoduché. Takže tuto trošku v detaile, čo je ten pás vlastne originál našitá, táto spona to je asi správny výraz, tak si otočím smerom sem dole a navlečem si túto sponu, nastavovaciu asi, tak by sa to dalo nazvať, a prevlečem cez jednu a cez druhú stranu, je ako na taške, žiadna veda, a prevlečiem si to cez otvor na zvaračke, drážku v kryte. Ten kraj není nás dobre, ten koniec ošetrený, nedarí sa mi to tam dobre nasunúť, aha, dobre, potiahneme si to na takýto väčší kus a zase spravíme to isté, zase prevlečieme jedna strana, druhá strana. Takto. Posunieme si to sem dole. Tuto to už máme teraz pevno. To isté môžeme spraviť aj na druhej strane. Takto, že si to predlžíme a zostane nám len takáto meká ručka, také madlo. Tak to môže byť. Ja som tam chcel dať túto zmršťovaciu bužírku, každému ako vlastne pasuje. Najjednoduchšie je to bez nejakej bužírky a nejakého pliešku, ale ja by som to chcel mať trošku také, ešte to asi kúsok presuniem, takto vlastne sa mi tá bužírka, aby som ho ja mohol tú bužírku nahriať, tak tam musí mať niečo pevné, a vlastne tu zapínanie toho popruhu, dám si ho asi zo spodu ten plech,
Nastavím si ho takto, aby to bolo zhruba pol na pol. A skúsim teplovzdušnou pištolou na tej najnižšej teplote, to je tuším 250 stupňov. Na hriatu. Bude dlho trvať. Dúfam, že nespalím ten poprúd. To by ma mrzelo. No. Ono to je také, že celkom... Ono to získa nejaký tvar. Super. Musím si mal asi niečo podložiť, ale to chytí len takto. Bude zbytý. Takže s tým plechom mi to uteká. Keď si tam takého dobrého podložím, nemám si nič takého poruka. Aby som to dal potom ten plech tvarovať, aby som dosiahol vlastne ten tvar, aký chcem. Tie popruhy si zvyklo ako už dosť výrobcov vlastne týmto spôsobom používať. Len takýto plátený, neosobne to vádí. No, tu sa nám to už podarilo vytvárovať celkom pekne. Bez toho, aby som... Aha, to tu. Neviem, prečo sa mi tam spravili tie bublinky. Ale tak toto je tieto zmrštiteľné, tam by sme nemali ublížiť tomu. Teda tam, kde som to chcel mať pekne spravené, tak... Aha, ale sa to vyťazuje dobre. Super. Super. To sa mi ľudí. Takto, pekne, to sa mi ľudí. Krásne vyrovnané. Je to takisto. Super. Poprúk som nespálil, to som prekvapený. Tu je, neviem, či 500, nejak 450 stupňov teraz asi. Dobre. To by mohlo stačiť. A zase idem opačným spôsobom. Toto chcem mať takto, takže musím ísť. Ako? Ha? Ľudia. Musím to vyskúšať. A to isté spravíme na druhej strane. Zase prevlečieme cez jednu stranu, cez druhú stranu. Prevlečieme z vrchu zvaračky, tam to ide ľahšie. Zase sa vrátime naspäť. Si to vyšponujeme, aby tá kľúčka bola až na doraz. Tak, prevlečieme to ešte cez tento druhý otvor. Takto. Super. A tu, čo nám zostalo, tak si uložíme. Zase do tejto spony, asi, správne povedané. A trošku dáme presah. Takže tu môžeme trošku aj povoliť. Drží to bohato, je to aj na pleco akurát a máme hneď aj ručku vlastne. Za čo sa to dá ľahšie prenášať aj s tými káblami alebo takto, keď to potrebujem odložiť, je to za čo chytiť, je to elektricky izolované. Taká drobnosť, mne to vadilo, mne to osobne vadilo, neviem, možno, že ostatní ste už na to zvyknutí, mne to vadí. Mohol tam dať výrobca, ja neviem, nejakú náskrinku pevnú, nejaké madlo alebo ručku, ale... nedal, rieši to vyššie výrobcov takýchto, asi hlavne pri týchto lacných zváračkách. A
takto vlastne bez zásahu do toho stroja, nemusíme tam vrtať ani lepiť, ani... Rozmýšľal som tiež, že na dva magnety nejaké madlo, nejaké neodymiové magnety. Neviem, čo by robila tá elektronika z pôsobení toho magnetického žiarenia, neviem, ale takto je to šikovné. Ten plech mohol byť aj trošku kratší. Odrezal som ho akurát, jak je táto vrchná hrana skrinky. Trošku som vlastne dal presaj zhruba pol centimetra. To je asi taká drobnosť. Možno, že sa to niekomu bude ľúbiť, niekomu nie. Za sledovanie ďakujem. Nezabudnite na záver podporiť môj kanál odberom, lajkom a zdieľaním. Ďakujem za sledovanie. Dovidenia.